V 24. kole 3. futbalovej ligy mala Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves za súpera FK Slovan Ivanka pri Dunaji. Domácim to zatiaľ v jarnej časti súťaže ani na svojom štadióne nejde tak, ako by si to predstavovali. Zo 4 stretnutí vyhrali len jedno, 2 prehrali a raz remizovali. Tak sa čakalo, že si túto nepriaznivú bilanciu v tomto zápase vylepšia. Zápas sa hral za sústavného dažďa, takže terén bol značne rozmočený, čo kombinačnej hre, o ktorú sa Devínska snažila, veru nesedelo. Hostia sa pomerne rýchlo dostali do vedenia, už v 7. minúte. Po priamom voľnom kope strela v podaní Saba zmenila v múre Lokomotívy smer, až napokon lopta na prekvapenie všetkých skončila v sieti Šalamona. O 3 minúty neskôr mohlo byť však vyrovnané. V hĺbke 16 hostí vybojoval loptu Hrdlička a po strele Samuela Lacka ju dorazil do siete Madeja Jozef Lacko. Radosť z úspechu bola predčasná, nakoľko gól nebol uznaný z dôvodu postavenia mimo hry. Aj napriek tomuto momentu Lokomotíva pokračovala ďalej v úsilí o čo najrýchlejšie vyrovnanie stavu. Obliehanie 16 súpera s množstvom zbytočných prihrávok však neviedlo k úspechu. Hostia, ktorí u mne bránili, mali veľakrát vpredu vysunuté len dve tykadlá, pripravené bleskovo udrieť do rozhodenej domácej obrany. Taký moment prišiel v 21. minúte, kedy v rýchlom protiútoku s prečíslením domácej defenzívy napokon Sendrej aj s prispením Pepríkového teču urobil zo Šalamona štatistu po druhý raz. 0-2 a nepríjemný scenár z posledného duelu s Bernolákovom začal naberať výraznejšie kontúry. Obraz hry sa však nejako nezmenil ani v ďalších minútach. Ofenzíva Lokomotívy sústavne dobiala pokutové územie súpera, no stroskotávala na dobre organizovanej obranej sieti Ivanky alebo jej neprestom zakončení. Napriek tomu kontaktný gól mal na nohe Manolescu po strieľanom centre Pepríka. Ten istý hráč mohol v zápätí znova skórovať, no jeho hlavičke tentokrát chýbali centimetre a aj preto jeho spoluhráči odchádzali do kabín za stavu 0-2. V druhej časti hry Lokomotíva podstatne zrýchlila prechod do útoku, čím dostala Ivanku pod tlak a kontaktný gól doslova visel vo vzduchu. Samozrejme, pri takejto hre ostávali niekedy otvorené dvere smerom k vlastnej bráne a pri rýchlych kontrách hostí sa ukázal Šalamón ako muž na správnom mieste. Dlho očakávaný gól sieti Ivanky napokon padol v 63. minúte. Po centri Hrdličku a hlavičke Sopúcha Beňa adresoval loptu na to správne miesto. 1-2 a Devínskej ešte zostávalo dosť času nielen na vyrovnanie, ale aj na otočenie vývoja zápasu. Malo to však jeden háčik, lepšiu koncovku a v niektorých prípadoch aj trochu športového šťastia. To chýbalo v závere riadneho hracieho času práve Hrdličkovi, keď v najazde na Madeja neúspel a aj preto si Devínska zaknihovala v poradí už tretiu domácu jarnú prehru. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, FK Slovan Ivanka pri Dunaji 1-2. My sme mali trošku v tom prvom polčase možno šťastie, že sme vyťažili z tých breakových situácií. Dali sme dva góly a v zásade tam sa vytvoril ten náskok, ktorý sme už potom v druhom polčase svojím spôsobom tak trošku ukopali aj so šťastím, alebo domáci mali ten tlak, ale podarilo sa nám to, že sme už ten ďalší gól neinkasovali. Možno trošku, keď sme vyťažili v tom druhom polčase z tých breakových situácií, mohlo to byť kľudnejšie, tak toto bolo v zásade až dokonca napäté. Chvála Bohu pre nás, tak s úspešným koncom teda. No ja si myslím, že my sme dneska odohrali veľmi nešťastný zápas. Dali sme si dva vlastné góly v 6. minúte, potom 20. Ja neviem, mne to prípada, aké hovorí preklady. Ja nemám čo chalani dneska vyčítať, lebo makali. Ja si myslím, že od prvej minúty sme makali, jazdili sme, chceli sme za víťazstvom. No pribrzdili na samozrejme tí dva góly, ale potom sme makali. Ten Andrej Manolescu, ten mal dve šance. Samozrejme nedali sme z toho gól, že keby sa tá šťastená od nás odvratila, ale hovorím, že ja si myslím, že dneska sme si určite nezaslúžili prehrať, lebo ja nemám čo chalaňom vytýkať, išli na dno svojich síl. Proste sa to šeli aj kde odrážalo len k nám
A to bola škoda, že dali sme potom gól, chceli, ale neišlo to, no, bohužiaľ. Taký je futbal, no, futbal sa hraje na góly a preto sme aj prehrali, no.